Dobre, uvidíme, či toto sa zlepšilo. No, a ja tu mám vlastne, tieto mám nastavené, ale zatiaľ ešte nič nesmeltujú, kvôli tomu, že hore je. Ale tento je funkčný. Ale nič nevytváram. Prečo? Á, ja som ich prepol, dávno som ich prepol na standby. Lebo som mal problém s elektrinou. Standby. Tieto tu sú... Nie, tieto sú funkčné. Čiže teoreticky toto už by malo fungovať. A tam zapojíme ďalší. Len nemám asi dostatok materiálu na to, aby som vytvoril... ďalší miner. Takže najprv prvá vec, zapojíme tento. Tu vytvárame... z tohto... tu. A stade to... tu. Dobre, a tu už nemám dostatok surovín. Dobre, sa mi zdá, že už by mali byť lagy odstranené, len som musel prerušiť. Bo tak je nastavený stream, že nemôžem robiť nastavenia, keď mi to beží. Tu sú moje rampy, no. Vlastne nie, tu som chcel ísť, tu som chcel ísť. A tu by mali byť moje... nie, šrubky. Tu sú. No, a teraz to vlastne doťaháme. Stade to tu. Toto ešte... takto. Zdá sa mi, že všetko dávam do správnej strany, ale už som zistil, že nie všetko je, čo si myslím. Čiže tu potrebujem dať ďalšiu stenu. Takto, takto. Momentálne to nevytvára veľa, ale aj tak. Vlastne toto by mohlo ísť aj kúštik vyššie. Aspoň by som nemusel potom riešiť. Skúsime, či to pôjde o 2. Raz, dva... uvidíme, pokiaľ to dá sa maximálne natiahnuť. Nie MK1, MK2. O, až tak hore. A skúsime ešte vyššie. Tak to nie, nie. A toto tu môžeme dať. A čo je toto? Sam or. Dobre, to sa nám zíde. Ešte neviem na čo, lebo ešte sa s tým nedá nič robiť, ale zíde sa.
Nie je to zvučka We Will Rock You? To som počul, tak, kde niekto o tom hovoril. Ale doteraz som si to nejak nevšimol. Dobre, tieto dáme. Dobre, nemám ďalšie. Čiže potrebujem ďalšie súroviny. Momentálne ten stream aj čo robím, dám to celý na YouTube, že by to bolo v lepšej kvalite, lebo momentálne aj kvôli internetu na to, že som si mám doplatený vyšší internet, stále to nejak laguje. Dobre, čiže tento. No a som zvedavý, že pokade to dá sa teraz. Čiže takto až do tejto výšky môžeme ísť. No, to je celkom v pohode. Aspoň nebudem musieť robiť tie výťahy komplikované. Len potrebujem vytvoriť ďalšie poschodie. I keď teoreticky by som to mohol urobiť aj tu. Alebo nie, nebudem to mixovať. Koľko som dal tu stien? Máme raz, dva, tri, štyri. Dobre, takže potrebujeme wall. Dobre, raz, dva, tri, štyri. A tento musíme dať. No. Len teraz potrebujeme to ešte natiahnuť do tej strany a potom urobiť nejaký výťah. Môžem to urobiť tu. A teraz dáme rampa. Dobre, toto je dobrá, toto jedno dohora. Takto. A teraz vlastne stade to ešte. No, toto sa mi nedarí. Nezrušil som stenu. Nie, dobre. Takže rampa veľká. Potom ešte z boku zrušíme, aby to nebolo také mohutné. Dobre, čiže stade to môžeme natiahnuť ďalšie, tu vlastne poskladať to. Tu končí tá stena, čiže do tejto strany by som už nechcel ísť, do opačnej aj pôjdem. Ou. Aj po mne. Dám respawn. Nech sa vidí, že zomieram.
Aj tak nič nestratím, keď to urobím takto. Tu je tiež niečo. No. Toto. No. Takže, kde sme skončili? Zomretím. Dobre. Potrebujeme tu dať walls. Ešte jednu. A nechcem to dať na hranu, čiže tu dáme tu. Dáme tu jeden otvor. A teraz by sme potrebovali zistiť. Pre istotu tu dám jednu stenu. Jednu podložku. Aby som sa nezabil. Či stade to sa nám podarí do tamtého dostať. Ideálne. No, a keďže je to pekne takto, stade to môžeme to dať tu. Takže ešte tu dotvoríme. Predtým, kde sme začínali. Až tu. Tu začínajú splittery. A konstruktory začínajú tam. Chcem to kúštik dodržať. Aspoň kúštik. Dobre, čiže konstruktor začína asi takto. Dobre, čiže stade to, ešte tieto. Čiže akurát by to mohol začať stade to. Tu. Konstruktor. Takto. Ešte neviem, čo budeme robiť, ale... Čo sme potrebovali? Prvá vec, dokončiť kúštik podlahu. Takto. Konstruktory máme tu. Pre istotu tu vytvorím teraz craft bench, len provizorné, že by som vedel približný pomer. Takže prvá vec, potrebujeme rotor. Rotor potrebuje dva časti. Potrebuje šrubky a rods. Čiže toto tu môže byť iron rod. Aj toto tu môže byť iron rod. Stade to naň dáme ďalšiu podlahu. Postavíme provizorný assembler a zistíme aspoň pomer. Uh,
Toto v diaľke vlastne je môj code generator, ktorý som tam natiahol. Aj dosť dlho som hľadal ten call. Ani nie, že hľadal, ale dosť dlho trvalo, dokým som natiahol to. No, čiže stade to. Potrebujeme ďalší konstruktor. Kvôli tomu, že bude potreba... Moment. Bude potreba vytvoriť tie šruby. Takže keď toto tu bude vlastne iron rod, vytvorí 15. Toto šruby vytvorí z 15, vytvorí 90. A teraz potrebuje assembler, ktorý nemá dostatok miesta. A ja nemám dostatok surovín. Dobre. Takže len teraz to tu dám provizorne. Nech aspoň zistíme, čo potrebujeme. Takže potrebujeme na rotor, potrebujeme 18 a 132. Jedno vytvára 15. A potrebujeme radšej, aby to bolo viac, čiže zdvojnásobíme to. A upravíme to potom percentuálne, aby to bolo na 30 a... Koľko? Koľko to potrebujem? 132, vytvárame 90. Dobre, čiže toto musíme zdvojnásobiť. Takže tu dáme ďalší konstruktor. Vysmerujeme. Prečo tu nemáme? No. Ešte raz. Four too steep. Mhm. Dobre, toto tu tiež posuniem radšej. Dobre, čiže toto je iron rod. Iron rod. Toto bude screws. Šrúbky. Vytvárame 90, čiže 180. A tu potom postavíme assembler. A potrebujem... Najprv pôjdeme dole. Jednoduchšie by bolo, keby sme mali ten gel. Aj pravdepodobno, že trafím presne na ten gel, je mizerná. Takže musíme ešte pokračovať. Som šťastný, že konečne som to presunul do hlavnej base, lebo kvôli niektorým veciam sa mi tu nechce utekať. Môžem tu do týchto inventory hodiť ten samor. Keď dám CTRL a potiahnem, mal by to hodiť všetko. Dobre. A potom tieto tu, drevo mi netreba. No. Takže... Teraz potrebujeme sa dostať hore. Na najvyššie poschodie. Dosť je to ďaleko, ale ako to je jedno. Pravdepodobne aj tak tu budeme musieť dať niekde výťah. Takto. No, čiže toto tu je 180. Dáme assembler. Nie, najprv dáme merger. Ktorý bude tu. Musíme dať MK2. Aj jedna, aj druhá.
a stade to musíme dať MK3, ktorá by bola dobrá, keby išlo to priamo do SMBOR. Nie takto. Assembler. Takto. Tam je to tak tesne. A MK3 to prepojíme tu. No a teraz koľko potrebujeme, keby sme to pretaktovali? Ešte nemám na pretaktovanie. Dali by sme to presne na 30 a 180. Čiže potrebujeme 2 iron rods. Nie smelter, konstruktor. Stade to. Raz. 2. Koľko potrebuje to ešte? No, čiže potrebujeme len 15, čiže to je len 60. Dobre, dáme splitter. Skade to ide? Stade to. Toto je 60 a potom budem asi potrebovať iné ešte. Čiže toto dáme... Jeden dáme... Tu. Nie, asi to dáme takto. Aha, toto som zle otočil. Dobre, splitter. Toto dám takto. No, viac menej rovnomerne by to malo byť, keď to dáme teraz takto. Toto rozdeľuje priamo a tu preto dám ešte jeden splitter, ktorým už urobím čo chcem. No tu ani nevidím. Aj takto je len 60, čiže... Dobre, a toto je MK2. Takto, tu. Dobre, momentálne vyrába to asi len 30, ale na rozbehnutie to bude dobre. A potrebujeme z niekade si zohnať elektrínu. Momentálne vytvorím najprv pol. Keď vytváram pol, vytvorí mi aj snapping point. Čo vlastne pekne to pripne. Pretože keď natiahujem kábel, stade to niekde inde, nič nevytvára. Stade to môžem takto. Teraz stade to... Takže toto môžem natiahnuť tam. A toto musím ešte natiahnuť niekde tu. Clearance, clearance. Aha, tu nie je miesto. Wire in the way.
Toto mám ešte jednu voľná. Tak. Toto tu pre istotu ešte nechám. No a čo som tu urobil chybu? Tipujem, že toto tu je veľmi blízko. Vieme to? Toto tu odstrániť? Nie merger, splitter. Takže pre istotu stále budem radšej dávať s medzerou, že by nevznikali problémy. Takže toto by malo začať fungovať, len nemáme zapojené... No to bolo veľmi tesne. SMBOR ešte nemáme zapojený. Vážne. Dobre, potrebujeme power shard. Zoberiem všetko, čo tu mám. Aj tak ich nebudem používať na nič iné. Tu sú. Ešte stále tu nemám doriešené tieto napríklad splittery. Mám ich nesprávne. Nie je to efektívne, ale nechce sa mi. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.